Príprava návrhu rozpočtu mesta, ktorý sa bude prerokovávať a schvaľovať na decembrovom rokovaní mestského zastupiteľstva, je vo svojej záverečnej fáze. V útorok 12. novembra sa vo veľkej zasadačke konal workshop k investičným zámerom, ktoré tvoria súčasť pripravovaného rozpočtu mesta pre rok 2014. V samom úvode prezentovali zástupcovia správy majetku mesta svoje zámery a navrhovanú stratégiu pri správe nebytových a bytových objektov v majetku mesta. Poslanci mestského zastupiteľstva následne diskutovali o viac ako 30 plánovaných investičných akciách v objeme finančných prostriedkov viac ako 2 milióny eur. Do rokovania decembrovej schôdze mestského zastupiteľstva pôjde nakoniec spracovaný návrh rozpočtu plánovaných investícií v sume 1 700 000 eur, pričom po dohode všetkých zúčastnených by sa táto suma nemala prekročiť. Predpokladaný výnos z úspešného predaja nehnuteľností na sídlisku Šípok OV 3000 a v Šimonovanoch na ulici Bezručova bývalá materská škola v sume 458 000 eur by mal byť takisto použitý na investície. Podľa dohodnutého pravidla by tieto prostriedky mali byť investované v príslušných častiach mesta. Len pre porovnanie, suma preinvestovaná v jednotlivých mestských častiach v roku 2013 dosiahla výšku necelých 1 100 000 eur. Poslanci vo svojich diskusných príspevkoch navrhovali úpravy a zmeny podľa svojich predstáv a je prirodzené, že každý sa snažil presadzovať požiadavky v záujmoch príslušnej mestskej časti, ktorú v zastupiteľstve reprezentuje. Nakoniec však všetci dospeli k dohode na prioritách rozpočtu pre rok 2014. Dvanásty november s kráľovským menom Svetopluk bol pre väčšinu z nás celkom bežný deň, pre stredoškolákov z Partizánskeho predsa len niečím výnimočný. V rámci študentskej kvapky krvi poprvý raz nastavili svoju ruku, aby z nej pomyselne prúdila životodarná tekutina do žil celkom neznámym ľuďom. V tom je totiž zmysel tejto akcie – získavať nových dobrovoľných darcov a prostredníctvom nich pomáhať zachraňovať životy. Poslanie Spolu pomôžeme má vo vienku Slovenský červený kríž. Jeho územný spolok v Topolčanoch na čele s novou riaditeľkou Martinou Martonovou robí všetko preto, aby dobrovoľné darcovstvo malo svojich pokračovateľov. Nebolo tomu inak ani na študentskej kvapke krvi, kde spolu s pracovníkmi mobilnej odbernej jednotky z Národnej transfúznej služby v Trenčine vítali na pôde spojenej školy desiatky mladých ľudí nad 18 rokov zo všetkých 4 stredných škôl v meste. Odvahu im dodávali nielen títo profesionáli, ale aj darcovia vo vyššom ako študentskom veku a s desiatkami záznamov v preukaze darcu. Pred väčšinou 18-ročných prvodarcov je maturita, skúška dospelosti. Na študentskej kvapke krvi ju svojim humánnym činom už zložili. Mnohí možno ani nepostrehli, že študentská reštaurácia Eduka, fungujúca v rámci spojenej školy v Partizánskom, už viac nesídli v niekdajších priestoroch. Svoju úlohu si ale plní naďalej. Po ukončení prenájmu v budove okresného súdu ju presťahovali do priestorov spojenej školy. Úsek praktického vyučovania školy sa rozhodol v projekte pokračovať. Práve získavanie praktických zručností, najmä počas stredoškolského štúdia, je pre študentov odborov kuchár a čašník užitočnou skúsenosťou. Reštaurácia Eduka má navyše aj svoju stálu klientelu, čo svedčí aj o súhre v týme majsteriek odborného výcviku a študentov. Nie je preto žiadnym prekvapením, keď hosťom niekedy oznámia, že ponuka denného menu sa vypredala a namiesto toho im dajú na výber z jedálneho lístka. Uplynulé dni sa v reštaurácii niesli v znamení slovenskej kuchyne a tak sme mohli v útorok 12. novembra ochutnať výbornú brinzovú polievku a ako hlavné jedlo roštenku so slovenskou ryžou a aj lekvárové pyrohy s makom. Ak budete mať chuť na dobré jedlo, môžete v pracovných dňoch navštíviť reštauráciu Eduka v budove spojenej školy na prvom poschodí. Prajeme vám dobrú chuť.